Že vylezol som von z baráku, ale vám chci ukázať, jak tu vyzerá ráno. Venčím čuvače. Takéto palmy tu sú a tam hore na strome, ja neviem, či to je vidieť, ale to musím ukázať, lebo som len vylezol z baráku a zrazu počujem ten škrekot. A tam normálne. Vidíte tam tú bodku hore úplne? To je nejaký orol do peči, obrovský orol nejaký. Alebo ja neviem, čo to je za vtáka dravého. A vedľa, z druhej strany, keby som bol, tam je ešte jeden potom. Tam je jeden a tu je jeden. Obrovské orle, ty vole, neviem, na čo tu čakajú, že nejakého psa stade unesú. Ale tak to je. No a ja tu teraz týmto dvom sa musím venovať, lebo vy vytasili do terénu. Ich klasický štýl je ten, že jeden ští na druhého a potom druhý mu to vráti tým, že ho oští späť. Samozrejme o tom nevedia a potom ja ich musím doma hneď kúpať, lebo sú ošťatí celí. Vidíš sa tu na tie fľaky. Bo tu je, pre tých, čo nevedia, tu je oblasť psia. To znamená, že všetci tu vždy so psami chodia každý deň, čiže všetko je tu ošťaté. 30 cm do výšky, každá rastlina, každý strom, všetko má len také fľaky po sebe. A toto všetko fľaky, to sú z obsov chcanky. Všade tieto tu po kraji. Tu, aj tam hore nejaký čuvač. Čuvačinda. No a... ja musím takto... je tu s nimi v mojom Mickey Mouse outfite venovať im, aby títo chlapci nabrali silu do dňa. Tam už vidíme nejaký priekak, no ale nebudeme nič jesť, hej. Blue. Tento modrý sa volá modrý. Blue. Stop. OK, let's go. Enough. Let's go. Takýto kopec tu je. A treba vyšlapať stále dohora. Tu je podobizeň Roberta Fica. Tam je. Tu je takáto budova hore na kopci. Na kopci dňa. V každom prípade poison. Tu máme znamenie, že je tu jed nejaký. Takže nemáte svojim deťom dovoliť jesť nič zo zeme. Našťastie nemám deti. A je títo dvaja. Títo dvaja. By sa dali považovať za niečo veľmi ľudské. Vždy, keď sa idem ráno vysrať, tak oni prídu si rovno medzi moje nohy sadnú a mi začnú ňuchať vajca. A neviem, či ňucha, a ja im neviem, ako vysvetliť, že to nie sú vajca, ale moje hovna. Lebo serem. Áno. Príde plyn, tak. Drift. Hoď tam ten drift. Tie korene žlté, všetko osraté tu je, ošťaté. Let's go. Takto tu. Tu dušáni dvaja. Blue, midnight. Hej. Neviem ako. Zas nás vedú k Ficovi. Robert, čak. Nebuď nasratý, to sú len psi. Let's go. Blue, midnight. Let's go. Let's go. No poďme. Nemôžete srať pred domom niekomu. No potom keď pustia sračku, hej. No a už je tu. Už tu kamaráti. No čo? Zvážili situáciu? Dá sa to vyjebať, alebo sa to nedá vyjebať? Ja asi si uvedomil, že sa to vyjebať nedá. Tak išli ďalej. Počkaj, ale mám taký pocit, že hľadajú na miesto, kde uložia Twix. No, dúfam, že nechceš srať práve tu. Ja už to vidím na nich, už podľa tej chôdze, že už začnú taký breakdance hádzať, tak to viete, že sa chcú vysrať. No, a ešte ďalšia z tých... No, midnight už vidím. Midnight ten už hľadá, kde položiť tehlu. Chce položiť základy dobrej budovy do budúcna. Dobrú tehlu. Tu nemôže srať v tom trávniku, to ja už mám odskúšané. Hej! Let's go! Teraz po japonsky k ním rozprávam, lebo oni rozumejú japonsky. A tie orly už odleteli, aspoň. Tam nie sú. V tom prípade...
Škrejčuk, tam je. Ve vrt krička, kde je ambulada, kde dole. Ve vrt krička, ináč to sú také veveričky veľké, jak mačky. Pre tí, čo nevedia. Tak už to viete. No dobre, tu sa môžete vysrať. Takže môžete teraz uvidieť, aký breakdance sa začnú hádzať backspiny. Ten zelený kôž je tu na hovna psie. Očividne Midnight. Sa mu to nepozdáva, tak to ošťal protestne. No poďme. Poďme Midny. Poď tam to hovno. Myslím, že tu je dobré miesto na to, aby položili. Čiže Twix, žiadne oriešky. Snickers s orieškami. Tu by to mohli dať dnu. Ešte furt nič. Musím teraz kružiť s nimi, dokým nepustia to hovno. Nič? Furt nič? Tu je dobré miesto. Ja asi sa budem musieť vysrať ako prvý tu niekde, aby oni pochopili, že prečo sme von. Ako vodca svorky. A kde to tu? Pod kriačík Lali ho vypustím. Položím ja prvú tehlu a potom oni skrz cez moje hovno položia tie svoje a budem mať takú krtkovú tortu. Boha, jak vidím ten prach. Viete ten strom, aký je žltý tu celý ten spodok? To je všetko ošťaté. A oštievané tisíckrát do dňa, tisíc dní po sebe. Toto tu, pozrite sa na ten fľak černý. To je... Ty vole, to sú vrstvy chcaniek, ktoré tam budú už na veky. Takisto ďalší tento strom. Viete, aký je ten spodok žltý celý? A to je preto, že tu, kde ja žijem, je psia oblasť. Tu proste ľudia berú psi a tie psi tu šeru a stia. Á, už to ide. No poďme, baby. Áno, dobre. Dobre. Detail, na čo to je? Musím skontrolovať, či tam sú v tom nejaké oriešky. Áno, zanecháva hliníkovú stopu po sebe. Robil to super. Teraz máme ale jeden taktický, technický problém. Že ja to musím odtiaľto vziať a nemôžem to tu nechať. Ale logicky, tým, že sú vytrenovaní správne, to pustili rovno tu pri tom koši. V každom prípade ich tu musím niekde teraz zakopčiť, lebo čo musím urobiť je vyťahnuť odtiaľto napečiť ten sáčok na hovna, a budem to musieť s rukou teraz dvihnúť. Nejaké zelené je to hovno, ty vole, čo jedli? To som im dal jesť, však jedli to, čo jedia furt. Zalúbená. Tak, sáčok. Takže mám sáčok už a teraz musím s tým sáčkom si ho nasadiť na ruky. To sa mi vôbec nepozdáva. A neviem, jak to urobiť s jednou rukou, nakoľko s druhou točím. Alebo robíme to nejako takto. A urobím to s ľavou rukou. Dobre, tak. A teraz musím tu dať dva prsty. A s týmto teraz musím pozbierať. Ten sneaker zelený. Zapiči. Oh, kurva, meké je to. Fuj, da piči. Našťastie sme blízko. Teraz keď to tak dnu strčím, započím, to sa to pekne rozpúči. Fuj, až mi dýchanie zastavilo aj s chodením naraz. To nemôžem ja toto hovna zbierať. No a teraz čo? Ešte to treba ošťať aj na znamenie všetkým, že dnešok patrí nám. Kokos, je tu dosť chladno, ak vidíte, 8 hodín ráno. A je tu chladno. Preto mám vestu. To je to maďarský čúvač. Maďarský protestný čúvač. HG-čko 12 valcové Twin Turbo. 65-ka. Všetko ošťaté, osraté. Aj. Ale príjemne je vonku. Ja dobre vidím s mojim tretím hliníkovým okom, že to hovno nebolo dosť.
A že ešte špekulujú, že by ešte niečo zapustili. Takže dnes pôjde vonku video, čo som točil včera s týmito dvoma. Testovali sme dva luxusné Mercedesy. A tie dva luxusné Mercedesy, vlastne preto sme mali týchto dvoch kolegov s nami, aby oni posúdili, čo je väčší luxus. Či jeden, alebo druhý. Takže to video bude vonku... Začal som ho strihať včera, dnes ho dostriham, zajtra bude vonku u vás. Takže ak sa dívate na toto video teraz, tak zajtra bude vonku video ako s týmito dvoma martýrmi psími. Testujeme dva luxusné Mercedesy Beverly Hills, Beverly Pills. No a sme na konci ulice, ďalej sa už nedá ísť. Takže sa budeme pomaličky vracať. Toto vidíte, to je naši psia štvrť. No a títo dvaja agenti, dúfam, že ešte položia nejaké základy v budúcnosti ľudstva za nejakým rohom a ja môžem v kľude ísť domov a potom začať ich sprchovať za nohy, umývať, lebo oni jak štia, tak si rovno štia na nohy alebo oštia niečo a potom do toho vstúpia alebo sa vyserú a potom to rozšlapnú a potom samozrejme, ak majú takéto nohy okorenené týmito všetkými šmakmi, tak oni chcú ísť rovno do postele a my potom začať šlapať po tvári. Čo samozrejme vo mne vyvoláva zmiešané pocity. Ten pouličný prach zmiešaný s ich cankami a hovnami, nie len ich, ale aj iných psov. Tak ale to je život človeka, ktorý má psi. Možno, že je to tým, že kozu považujú za zviera, im seberovné, tak si myslí, že ja to zvládam ako v pohode, ale nie je to pravda. Takže počkaj, zase vidíme breakdance nejaký. No, už to vidím, áno, no poďme. Počkaj, breakdance, to bude, čo to bude? No poďme, baby. No poďme, ty vole, tak ale toto je, no čo sa stalo? Kozom nevie, aha tu, čo nevie nájsť, teraz našiel jedno hovno a on ho chce prekryť, to hovno. Stay blue. A, áno, ty kokos, toto je, piči, toto je, normálne našiel hovno a proste sa mu nepozdávalo to hovno, tak to hovno musel svojim hovnom zakryť. To je to normálne? Tak vy to robíte? Že sused, keď serie, tak vy trhnete do jeho oblasti a oseriete to, čo on osral predtým, len preto, aby ste mu ukázali, kto je šéf? No ste spokojní teraz vy dvaja? Uč, midnight, blue. Ježi, ma úplne vôbec nerešpektujú. Pokiaľ ich nejdem krmiť, tak absolútne nepočúvajú nič, čo sa im snažím povedať. V každom prípade musím aj tento sneaker zdvihnúť. Už teraz mi prúdi krv v tele. Ale ešte šťastie, že tu krv v tele mám. Takže ja to asi tu ukončím pri zbere tohto kuloára, lebo nechcem pretrhnúť nechtom sáčok a hrabnúť do toho prstom. By som z toho mal potom traumu na celé 3 dni nasledujúce. Takže komu sa páčia títo dvaja čuvajči, tak dajte sledovať tento kanál. Chcem na tomto videu vidieť 3000 lajkov. Keď budem mať 3000 lajkov, tak pôjde video tých dvoch luxusných Mercedesov s nimi dvoma. Ďalej sa tam veci, aké som vôbec nečakal, ale tak, jak vrajem, s týmito dvoma sa to inak ani nedá. No a pozrite všetky linky v popise, bude tam aj ich Instagram, aj môj Instagram. No a my sa vidíme pri ďalšom videu.